aj najlepšieho hráča, aj najlepšie mužstvo a neodovzdali ich ceny. Takže ja mám tú čest dneska vyhodnotiť najlepšieho hráča svojho družstva, a to je futbalový klub Tempo Partizánske, a najlepším hráčom bol Tibor Sabo. Dodať.
Európy stačí? Jasne. Ďakujem. Aj nedelia, Afrika to je. Afrika to je. No áno. Dajte chlapci. Na štvrtom mieste sa umiestnil STC Čau do Paria. Týmto by som tento
Turnaj aj oficiálne ukončil a všetko pekne ďakujem za úžasné športové výsledky a snahu a všetkým, ktorí sa prišli pozrieť a pozrieť svoje týmy. Ďakujem.